70. rocznica pobiedy nad fašizmom i Dzień Obstyni zapocznie z oznaczowaniem oślebodzenia Molowinu i Bikiczu 4. decembra, a bude zakończony 6. decembra z oświatoczną skacku Skupštini Kupsztyni i dodzielowaniem 6. decembarskiej nagradoch. formovaný delegací, ktorí naštívia v Ruskohorský valáli ošlebodzený od 4. po 6. december 1944. roku i položa venci na pamätníky. A za 6. decembarskú nahradu obštiny predložená i obštinská organizácia Subnora. večerna s mesnog odbora Subnora i Sovitu mesne zajednice u Bikiću prinješena programa označovanja ošljevodzenja Valala 4. decembra. Na dževec ozin bude služena služba Boža na jedenac parastos pripamljatniku pohinutim i Položeni venci, a na osemnac odzim školjare predškolske ustanovi, osnovne školi i členi kulturno-umetnickog društva Ivan Kotlarevski vi vedu prihodnu programu.